Čaute, vítam vás pri mojom 4. let's play na hru Hexit. Bol som trošku zabíjať creeperov a vyšli mi až 6 zásobníkov na túto zbraň. A ešte sa mi tuším aj niečo zvýšilo, áno. Vám ukážem, jak sa s ňou narába. Nabíja sa tak, že podržíte pravé tlačítko. Nabije sa a tu máte čiarku. To už budete iba klikať pravé tlačítko a to bude strieľať. A už máte iba 5 zásobníkov. A vám tu bude vyhadzovať takéto náboje. To sú vystrelené. A aj prázdne zásobníky. Ale ten sa mi zvýšil. Tak. Ja by som sa chcel tamto dostať. Prebojovať sa, ale najprv potrebujem si povytvárať, predsa som sa rozhodol, že si vytvorím brnko zo železa. No, nemám ho prakticky veľa. Môžeme začať vytvárať. A neviem, či mi to vôbec vyjde. Áno, vyjde mi to. Tak. Môžeme urobiť nohavice. Ešte nie. Aha. Sa nám dopieklo, dáme ďalšie uhlie. Tak, už máme aj nohavice. Nie, do tej truhle si to dáme. Aj toto. Meč si pre istotu urobím ďalší. Áno, presne toto budem potrebovať. A pozor, som si vytváral krompáč, ale toto dám, to je tá čestka, to mi ukazuje. Mi to automaticky dáva do tej. Vlastne. Neviem, či mi ešte vyjde. Malo by mi výjsť. Ešte uvidíme. Áno, vyjde mi to. Tak ja si vytvorím meč. Takto sa kraftí železný. Tu dáte vec a vidíte aj takéto. A toto tak. A toto je tiež zo železa. A tu mám kamenné tieto, jak sa to povie, tyčinky. No, tak. A tak si ho vykraftíme. Bude mať kamennú železnú čepeľ, aj toto železné a toto, tá rúrka bude z kameňa, lebo také sa dá vyrobiť železné, ale je ťažko. Čakaj, vám to hneď nájdem. A tuto je, ale v takom niečom, nejakom, a neviem, jak sa to kraftí. Ale zatiaľ nám aj stačí takéto 6. No to nám nevíde, to ešte budeme potrebovať. Ale tu som chcel ísť. Tak, počkáme, kým sa nám tu dopečie. A neviem, či to celé dobijeme. Pokúsime sa. Ale ja už keď nebudem mať život, tak už tam aj pôjdem radšej. Nechcel som umrieť s tou pištoľou. A už tam by som sa naspäť nedostal. Ja mám nastavené zvuky. Jak to bolo? Dobre, 2% a 4. Môžeme si dať na 4.
ešte sa nám to nedopodieklo, ale už môžeme si vytvoriť výstroj. Tak. A dávame si to na seba. Trochu podávame všetky veci, ktoré nebudeme potrebovať. Tak. A môžeme ísť. Tak, do boja. Tu som ešte vtedy zničil spawner. Jak som sa zliekol. Sa tu veľa spawnujú. To som ešte ani nevyšiel hore. Toto som si vybral. A to padalo z hora. Ja už vidím, že to neprežijem. No, čo som povedal? Ja radšej stade asi ujdem. To zbranie je príliš silné. Tak. Zabijeme ho. Som potreboval zrúbať. Či to mám risknúť? Či nemám? Ale ja to si risknem. A pôjdem tam. Áno, ideme. Poď. Nie. To neprežijeme. Fú. Skoro sme umreli, musíme si tam podávať fakle. A ešte tento po nás ide. Tak, zostrelili sme ho. Nám padol aj boysrod, máme 2 boysrody. Keby sa to nespalovalo zombíci, bolo by to veľa ľahšie. A práve teraz, keď je noc, som to musel začať. A už máme iba 4 zásobníky. To nie je dobré. A horím. Ešte za mnou idú. Ešte som si urobil takéto brnenie. A už je veľmi zničené. Príliš silní sú. Oj. Dobre, ja tam pôjdem cez deň. Keď bude deň, tak tam pokúsim ísť. Tak, máme dosť boysrodov. 4. Všelijaké príšery sú tu. A trafil ma.
Nie. Nie. Musím sa rýchlo dostať vonku. Tak. Treba sa uhýnať. Aj ma nezapálili. Ale potom to neprežijem. Tak. A toho si už podáme. Tak. No už mám 22 level. Najmä sa. Ako vidíte, Hexit je dosť ťažká hra. A pritom hrajem na easy. A ste si mohli všimnúť, že mi už došiel meč. A ja už by som išiel. Majte sa. Rýchlo si premeníme meč. Tak. A môžeme ísť. Nezabíjajte ma. Ako vidíte, je to pomerne veľmi ťažké. A už mám iba 3 zásobníky. Zase nás zapálil. Už iba 2. Tak, a zase nás trafil. Nesmieme umrieť. Tak, vidíte, ja sa dostal. Musím nechať, aby som dobil život a vidíte už, ak som mám oničené brnenie. V ďalšom dieli predpokladám, že už bude mať posteľ. No, možno ešte nie. Možno aj v tomto, keď nájdem ovce. No, ale to bude ťažšie nájsť ovce. Ako viete, že ťažko sa hľadajú ovce, že nie sú na každom kroku. Počkajte, ja sa pozriem, koľko už 13 minút. Tak ešte dáme 2 minúty. Pozrite tam, jak sa prechádza tento skeletón. V prvej sérii sa chcem hlavne venovať Hexitu a v tej druhej sérii by som chcel natočiť buď na obyčajný Minecraft alebo na nejaké mapy alebo na Technic Pack. Zase horím. To nie je možné. Ani normálne, ani možné. Sakra. Trafil ma. Kde? Zabij ma. Veľmi užitočná vecička. Sú nebezpeční. Nebezpeční parašutisti. To čo sa stalo?
to nebolo dobré. Ja som už to možno aj ukončil. Tak majte sa. Čaute.